medzi nami chorým uzdravoval rany. A tým, ktorí poslední sú, vravel len ver. Vstaň a choď ďalej, dáva novú nádej. V ňom sa Boh sklonil ku každému človeku, len aby ho zachránil a podal mu ruku. Ale ľudia tí ho chytili a na kríž ho pribili, no na tretí deň stál, aby každému povedal: Boh nás tak veľmi miloval, že svojho syna daroval. Chce, aby každý, kto v neho uverí, nezomrel, ale život mal. Bol to on, čo zobral na seba, za mňa a za teba, všetku našu vinu, hanbu, odsúdenie, špinu. A vyniesol to na drevo, aj keď ho to bolelo, tam to všetko pochoval, seba obetoval. Jedna túžba, jeden cieľ, urobil to tomu ver, aby si žil bezpečne, šťastne a večne. A keď to všetko vidím, tak sa iba divím, a jediné, čo dokážem povedať, je ďakujem.